Pani sa krásne. Ružbachy, ďakujeme. Díky moc, zdravím vás, Ego, kto by chcel fotku. Alebo podpis, Ego je stále na kúpalisku, za chvíľku sa dá do plavek a poď si skočiť z hento mostíka tam oproti. Takže kto sa chce pridať, môže sa aj s Egom okúpať. Party pokračuje ďalej. Ďakujeme generálnemu riaditeľovi za tento skvelý koncert, Ružbachy. Ja by som si s vami zareformoval aj viac, ale nemá tu asi úplne, úplne význam. Keby ste chceli počuť nejaké ďalšie repy, príďte za mnou radšej pokecať, ja vám zarepujem live, lebo úplne ten zvuk, ono to záleží aj od toho. Je mi ľúto a ďakujem vám, že ste prišli. Majte sa krásne.